Pozdravujem vás kamaráti z posledného priestoru prírody. Dnes vám chcem zo zaujímavosti ukázať porovnanie veľkosti medvedice a jej troch medvieďat, ktoré sa ukázali v jarnom období pred Kaliskom a tento záber ste už u mňa mohli vidieť. Medvieďatá sú na ňom vyše roka staré, keďže sa uliahli začiatkom roka 2022. Druhý záber je asi o 5 mesiacov starší, je z jesene tohto roku. Je na ňom tá istá medvedia rodina s tým rozdielom, že je už ťažké podľa veľkosti rozlíšiť, kto je rodič a kto je dieťa. Verím, že toto krátke video vás poteší. Prajem vám krásne dni, zostávajte v zdraví a nech sa vám darí.